ako som kúpil v Česku 2 investičné byty a čoskoro kupujem tretí. Prvý byt som kupoval minulý rok v novembri, kupoval som ho v meste Most za 1,35 milióna českých korún s tým, že som ho kupoval na úver zo stavebného sporenia, ktorý som čerpal vo výške 1 milión korún a 350 000 som financoval z vlastných zdrojov. Následne teraz kupujem druhý byt, ten kupujem v novostavbe v Prahe za 6,6 milióna s tým, že je to taký klasický jednoizbák, ten v Moste je 2+1, jak to v Česku nazývajú. Ten v Prahe za tých 6,6 milióna už kupujem na klasickú hypotéku, schválili mi 90% LTV, čo je super, ale neschválili mi 90% LTV z tých 6,6 milióna, ale ja dávam do zástavy, jak to v Česku volajú, alebo teda záložné právo, tak dávam do zálohy aj ten byt v Moste, ale tým, že na tom nie je záložné právo na tom byte v Moste, tak môžem ho založiť a ocenili mi ho v banke na 1,8 milióna. Čiže ja som ho kúpil za 1,35, teraz mi ho ocenili na 1,8. Čiže keď toto dáme dokopy tých 6,6 plus 1,8, tak mi vyjde nejaká hodnota a z toho počítali 90% LTVčko a tým pádom budem môcť tam ešte ho nejak dozariadiť, kúpiť tam kuchynskú linku, nejaké spotrebiče a zároveň mi ešte zostanú peniaze na kúpu tretieho. Uvidím, či tam mi schvália 90% LTVčko alebo už iba 80-ku, takže to uvidíme. Tak ak ťa zaujímajú investičné nehnuteľnosti, či už na Slovensku alebo v Česku, tak mi hoď follow a sleduj moju cestu.